sobotu 18. mája privítalo pohronie na domácom trávniku celok KFC Komárno. Po 28. kole sa boj o prvú priečku v druhej lige vyrovnal. Poprad vyhral na pôde Liptovského Mikuláša a pohronie neúspelo vonku so Žilinou B. Oba celky tak mali pred 29. kolom rovnako po 55 bodov. 8, Krištof Dolonkoš, číslom 17, Roman Zemko, číslom 23, Andraž Mesároš, číslom 9. V poslednom domácom zápase Jari proti Komárnu začalo pohronie veľmi aktívne a už v 4. minúte sa mohlo dostať do vedenia. O 3 minúty neskôr neúspeli Sedláček ani Abraham. V 8. minúte prenikol do 16-ky aktívny Abraham a jeho stret s brankárom hostí vyhodnotil rozhodca Somoláni ako faul. Loptu si na biely bod postavil kapitán Lukáš Pellegrini a hoci brankár hostí Matej Slávik vystihol smer, proti prudkej lopte nemal šancu. Pohronie viedlo v 10. minúte 1-0. V 14. minúte napriahol k strele Patrik Blahút. Lopta skončila len na brvne, ale Jakub Sedláček ju hlavou dopravil do siete. Pohronie viedlo 2-0. Pohronie pokračovalo vo svojom tlaku a v 19. minúte zvýšil na 3-0 David Hrnčár. Hostia dokázali zmierniť eufóriu domácich v 25. minúte. Po centri Pinteho sa v 16-ke pohronia najlepšie zorientoval náš bývalý hráč Samir Nurkovič a hlavou znížil na 3-1. Hráči pohronia však potvrdili svoju prevahu a v 32. minúte zvýšil Richard Župa na 4-1. Štandardka hostí v 36. minúte gól neprinesla. Za domácich to skúsil ešte Hrnčár, ale skóre sa nemenilo. I keď sa situácia v druhej lige vyrovnala, boj o prvé a druhé miesto zaujali naši futbalisti a dobehli ich Poprad. Napriek tomu stále sme na víťaznej vlne, máme o jeden gól lepšie skóre, teraz už o 4 góly a stačí nám vyhrať tieto zápasy a postup by bol skutočne veľkou udalosťou žiarského futbalu. Osobne som zažil 6 postupov, dvakrát so Žiarom, dvakrát s Dolnovždáňou, jedenkrát s Ladomerskou Vieskou a jedenkrát s Hliníkom nad Hronom. Boli to krásne chvíle, na ktoré veľmi rád spomínam a takéto niečo by som prial aj našim futbalistom. Pokiaľ sa týka dnešného zápasu, je to posledný zápas. Ja by som chcel poďakovať všetkým hráčom, funkcionárom a všetkým tým, ktorí sa akýkoľvek spôsobom podielali na tom, že sa tu hrá taký pekný futbal. Verím, že
bude to pozbudením do ďalšej roboty a keď sa postupí, bolo by to najkrajšie. Pokiaľ sa týka samotného prvého polčasu, zápas jednoznačne ukazuje, že sme lepším mužstvom. Súper z Komárna prišiel pripravený, ale najmä naša ľavá strana je veľmi nebezpečná. Znova veľmi dobre hrá Paťo Blahút, áno, veľmi dobre hrá aj Paťo Abraham, Lukáš Pellegrini, v obrane veľmi dobre Nosko hrá, no a spoľahlivo ako vždycky je brankár Rienčo, takže je momentálne situácia na štadióne, že sme spokojní, tešíme sa a prajeme si, aby sme dnešný zápas vyhrali takým rozdielom, rovnako ako v ďalšom poslednom kole, a aby nás Poprad nedobehol, aby sme tu mohli oslavovať. O zápase bolo už po prvej časti prakticky rozhodnuté a druhý polčas už nepriniesol toľko vzruchu. FK Pohronie tak vyhralo posledný domáci zápas v druhej lige 4-1. Zápas v ringu, 20. minúte KO. Postavili sme sa na nohy, neostali sme ležať. Chceli sme s tým niečo urobiť, ale bohužiaľ už proti rozbehnutému superovi už nám bolo ťažko nejako sa dostať do nebezpečných situácií. Zástavu 3-0 sme tam dali, 3-1, 3-1, znova po hrubej individuálnej chybe sme dostali ďalší gol. Takže dnes sme v defenzívnej činnosti zaostali za domácimi v agresivite, v osobných súbojoch. Myslím si, že 70-80% osobných súbojov vyhrávali domáci hráči. Taktiež v tom prechode do útoku mali sme určité náznaky, ale končilo sa to nejak 10 metrov pred 16-kou súpera. Takže domáci vyhrali a nemyslím si, že spravodlivo, zaslúženie. Hrajú iným spôsobom, ako hrali v jesenej časti. Priamočiarejšie, agresívne v pokotovom území, tlačia sa do koncoviek. Ale dnes sme im prispeli my našou laxnosťou, ale takými hrubými chybami individuálnymi, a vypomstilo sa to, vytrestali nás. My sme si nemohli želať krajšiu rozlúčku so sezónou, s domácim prostredím, ako sme dneska dosiahli. Vyhrali sme 4-1. Boli tam znovu atribúty, ktoré nás prevádzali celú sezónu. Bola tam agresivita, rýchlosť, pressingové situácie. A myslím si, že sme potešili prítomných divákov, ktorých za celú sezónu k nám prišlo vyše 17 000, takže klobúk dolu. Bol to náš cieľ, prilákať ľudí dobrým futbalom, a ja si myslím, že sme ho hrali dobre celú sezónu. Hoci sme aj prehrali, ale vždy to malo futbalové veci. Ďakujem súperovi za korektnú hru a veľmi sa tešíme, že sa bude rozhodovať v 30. kole. Sme na nich vyleteli hneď od začiatku, sme si povedali, že musíme dať, a úvod nám vyšiel. 4 šance, 4 góly a potom sa nám hralo jednoduchšie. Hlavne zadu bez chyb a udržať to, a chceli sme ešte dať nejaký gólik, ale nepodaril sa, ale nevadí. 4-1 je pekný výsledok. Škoda toho, že ten Bardiol vás to neudržal, že zas na konci dali oni gól, ale my sa sústredíme sami na seba a nepozeráme sa na Poprad a dúfam, že to zvládneme. Sme od toho veľmi blízko, tak uvidíme, ako to dopadne. Pocity sú výborné, som rád, že som strelil gól, a som aj rád, že sme opäť dali viac ako 2 góly. Čaká nás posledný zápas, pôjdeme tam s pokorou a budeme sa snažiť uhrať čo najlepší výsledok. V druhom polčase sa nastavovali 2 minúty. Počas nich odmenili diváci domácich hráčov nepretržitým potleskom. Výkon našich hráčov ocenil aj primátor mesta. Ja si myslím, že posledný zápas sme zvládli absolútne na výbornú, ani lepšie sme si to nemohli predstaviť, vyhrať o 3 góly. Ja si myslím, že postup máme absolútne v rukách. Chalani sú dobre naladení, atmosféra je perfektná. Ja sa im chcem poďakovať skutočne za celú túto sezónu. Urobili maximum, urobili najviac, čo sa dalo pre žiarsky futbal urobiť, a ani sme nedúfali, že za 2 roky od otvorenia futbalového štadióna budeme tam, kde dnes sme, a veľmi
veľmi im želám, aby ten sen, ktorý si vysnívali na jeseň, ktorý aj nám vysnívali na jeseň, aby sa im vydaril a aby sme tu v júli privítali Fortuna Ligu. Držím im palce a verím, že urobia všetko preto. Keďže v 29. kole vyhral aj Poprad o priamom postupe do najvyššej súťaže, sa rozhodne až v poslednom 30. kole. Pohronie hrá vonku na pôde Šamorína, Poprad hrá doma s Petržalkou. Už teraz je však jasné, že FK Pohronie má za sebou historickú sezónu. Kde sme sa dostali, to si možno ani neuvedomujeme, lebo my sme už dávno splnili cieľ. A takúto fantastickú sezónu, keby mi niekto povedal, že budeme mať, tak sa len smejem. A ono sa to stalo skutočnosťou a ešte máme jeden krôčik k krásnemu snu a verím, že to zvládneme. A týmto by som chcel aj poďakovať fanúšikom, že chodili v hojnom počte a že nás podzbudovali a posúvali dopredu. A sme začínali, tu chodilo 500 ľudí a zrazu je tu 1500, čiže aj to svedčí o tom, že asi ten futbal ľudí baví a lákame ľudí na tribúny a pevne verím, že aj do budúcna, že to tak bude. Teším sa len z jednej veci, že v podstate dlhodobo som už tu a viac sezón po sebe sme bojovali na druhom fronte. Sme bojovali, dá sa povedať, dokonca vždy o zotrvanie v súťaži a momentálne sme na druhej strane a my si to musíme len užiť, lebo v podstate s nami nikto nerátal a musíme ísť zase poctivo sa pripraviť na posledný zápas a aj ísť naplno a užiť si ten zápas, lebo a není to jednoduché. Ako aj Poprad. Poprad má vynikajúci mančaft založený na veľkých hráčoch a my skôr ideme takou poctivou prácou na tréningu a nám sa to ukazuje a ja mám veľkú radosť hlavne z toho, že jak sa posúvajú chlapci vpred, hlavne mladí hore, čo sú Paťko Blahu, Hrnčár, Kondrlík, to je radosť na nich pozerať a toto je pre mňa viacej, jak tie víťazstva a samozrejme plus k tomu tí ľudia, ktorí sú úžasní a pozrime sa na ligové trávniky, chodí 200-300 ľudí a u nás príde 1500 a to je nádhera, to je potom aj radosť. Posledné kolo sa odohrá v sobotu 25. mája.